Tak testujeme cibuľu, tu na túto. Aj s Romanom. No, tá cibuľa ako má byť. Zemiaky sa krajajú, mäso nakrájané, zelenina je nakrájaná. Takmer. Cibuľka už je hotová. Jasné, že by som ju mohol ešte 15 minút potiahnuť, aby bola dokonalá. A potom ju 3-krát podlievať vodou, aby sa krásne zjednotila. A áno, robím aj také gulaše, ale dneska nie. Teraz do toho pridám nakrájané mäso. A nechám ho opiecť. Spolu s tou cibulou. Let's go. A hej, to čo počujete vzadu je AC/DC Thunderstick a je to úplne mega, sa to krásne hodí k tomuto nášmu vareniu.